Dostala som otázku, aké informácie sú dôležité pre naše podnikanie. Ako získať alebo ako spozorovať, čo je dôležité a čo je menej dôležité. Ja to robím tak, že vlastne si zapíšem všetko, čo je momentálne pre mňa, akože považujem za dôležité. Mám tu zapísané rôzne poznámky, ktoré teraz využívam pri tvorbe webu. Vidíte, že mám tu aj rôzne také papieriky, čo som si písala niekde, napríklad na ceste alebo na školeniach iných. Tu mám na počítači niečo, čo pozerám, ako robia v podstate kvázi moja konkurencia, aj keď nie tak úplne. Tu mám štatistiky od mojich klientov, tu zase mám štatistiky, čo mám sledovateľov, no a plus ešte tu mám akože knihy z môjho štúdia na univerzite.